Ak ťa láka práca na letisku, si fyzicky zdatný a hovoríš plynule po anglicky a základmi nemčiny a práve si hľadáš dlhodobú prácu v Nemecku, Inbox Agency ponúka zaujímavú dlhodobú príležitosť pracovať na letisku v nemeckom Hannoveri. Nastúpiť môžeš ihneď. Zamestnávateľ ponúka tieto podmienky. Práca je na nemeckú zmluvu na trvalý pracovný pomer. Mzda bez príplatkov za zmeny a nedele začína v čistom od 1650 €. Mzda je hradená mesačne. Práca je na viacero zmien, z toho 70% nočné. Ubytovanie je zabezpečené a platené zamestnávateľom. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Fyzická zdatnosť a ochota pracovať na zmeny, v noci a cez víkendy. Vyžadovaný je čistý register trestov. Anglický jazyk na dobrej komunikatívnej úrovni a k tomu základná znalosť nemčiny. Vodičský preukaz a vlastný automobil na cestovanie do zamestnania. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v nemeckom jazyku na e-mail info@inboxagency.sk a ozveme sa ti. Tvoj životopis pošleme nemeckému zamestnávateľovi, s ktorým potom absolvuješ telefonický pohovor. Od zamestnávateľa dostaneš nemeckú zmluvu a budeš pracovať za mzdu od 1650 € v čistom a k tomu príplatky za zmeny a nedele. Pred príchodom bude zabezpečené tvoje ubytovanie, ktoré platí zamestnávateľ. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube